celou tou operáciou, akú činnosť má vykonávať. Toto je od firmy Siemens, toto je to logo, čiže to je nejaká tá základná rada tých priemyselných počítačov. Toto je jeho softverové vybavenie, je pri spustení softvéru je toto prázdna strana a tento program, ktorý je tu, je vlastne zostavený na základe týchto požiadaviek. Čiže toto musíte fyzicky zostaviť a použiť na to vlastný rozum. Keď tu bude 10 žiakov, výsledok bude stejný, funkcia bude stejná, ale toto bude úplne iné. To je presne takisto, ako keď dizajnéri v automobilke rozmýšľali rovnako, tak dneska behajú Fabie, Volkswageny a Passaty, Citroeny a neviem čo, Peugeoty, tak by boli všetky auta, by boli dizajnovo stejné. Keďže každý rozmýšľa rôzne, tak tie auta aj dizajnovo vyzerajú rôzne. Ale furt je to auto. Furt to chodí a tak ďalej. Presne aj pri tomto je toto isté. Čiže každý, keď robí samostatné, výsledok je stejný, funkcia, ale zapojenie je iné. Čiže vytvoria, poskladajú takéto zostavenie blokov na základe tých podmienok programu. Potom si odskúšajú simuláciu, či to vlastne pracuje podľa tých podmienok programu. Keď to majú, tak tento program stiahnu do tohto priemyselného počítača.